teším sa na vás 2. júna v Popradskej arene. Okrem bohatého programu sa teším najmä na to, že si budeme spolu žehnať a spolu hľadať Božiu tvár, lebo tam, kde bratia prebývajú spolu, tam Pán Boh prikázal požehnaniu. A ja sa teším, že Pán Boh robí takéto nové veci, že obracia srdce otcov na synov a rozmnožuje požehnanie. A tak sa teším na to, že budeme môcť znovu spolu sa stretnúť ako jeho nevesta, ktorá si bude žehnať a hľadať jeho tvár. Chceme na pódiu pozvať zástupcov mesta, viceprimátorov, chceme pozvať zástupcov rôznych denominácií a spolu si žehnať a hľadať jeho tvár. Especially for the youth, that they're going to have to offer something to the youth. I believe that what we have here is an excellent beginning.